som si uvedomila jednu vec, už ako dieťa, že sa mi to páči. A že som začala cítiť, že ten zápal horí stále viac a viac. A keď som sa priblížila ku klavesám, k hudbe, myslím, k nástroju, tak som pocítila, že viem to počuť a skúsim si to aj zahrať. A ako si tak spontánne som sa zliala s týmto nástrojom, takže som si vedela zahrať, čo som počula. A potom ten sluch som si začala rozvíjať a vychádzala som z toho, že tá hudba bude asi moja najlepšia hračka v detskej izbe. Skladba nie je len, že si človek zahrá na klavíri a zahrá mu kapela niečo alebo si niečo zaspievam. Ale skladba je naozaj remeslo, ktoré treba ovládať. Je to veľká zodpovednosť, hlavne keď máte povedzme objednávku pre nejaký orchester alebo niekoľko objednávok alebo robíte na nejaké väčšie veci, tak musíte si vedieť správne zaradiť svoj čas. Človek netvorí pre ocenenia alebo netvorí preto, aby raz bol oceňovaný. Tá práca je pre mňa je naozaj práca veľká zábava a veľká pasia. Milujem svoju prácu skutočne. Je to nejaký priestor v tej hlave pomyselne, kde človek veľmi rád uteká a cíti sa dobre. Mladým tvorcom by som prijala takú správnu tvrdohlavosť, a aby sa nebali ísť za svojim hlasom. To ovocie samozrejme príde, ale chce to nejakú tú prácu a ten čas a vytrvalosť. Takže vytrvalosť, tvrdohlavosť, trpezlivosť a všetky tie cnosti. Pre toho mladého človeka to možno, že znie veľmi, veľmi až odpudzujúco, ale ja si myslím, že nedá sa len to, čo sa nechce.